Písal sa rok 2023 a mne sa splnil môj dlhoročný sen. Unikátne dielo, audiovizuálna kniha, krojované Bábätka 1 je na svete. 176 strán, 67 umeleckých fotografií s veršami Podpolianského Sládkoviča, kroje zo 6 regiónov Slovenska, 3 QR kódy, fujarové tóny mojej maličkosti a Matúša Fila, hlas ľudového rozprávača a zabávača Martina Kopora, to všetko sa ukrýva pod luxusnou obálkou so zlatým písmom. Za oponou sa skrývajú 4 roky tvrdej práce, 10 000 kilometrov, výskum, vyšitie, zošitie krojov, výroba miniatúrnych rekvizít, aranžovanie scén a fotografovanie bábätka, postprodukčná úprava fotografií, 4 roky poctivého cvičenia na fujare, desiatky hodín v nahrávacom štúdiu, 2 mesiace strihanie zvuku a videa, mesiac grafických prác na knihe. Aby mohlo byť knižné dielo vydané, mnohí ste ma finančne podporili. A práve na vás som nezabudla ani na konci roka. Tak, ako som vám zdala vďaku z vrchu Kriváň i posledný deň roka svoj výstup na Ďumbier venujem vám. Do nového roka vám prajem presne to, čo som ja dosiahla aj vďaka vašej pomoci. Želám vám splnenie vytúžených snov, ktoré si možno už dlhé roky nosíte vo svojich srdciach. S láskou váš rodinný fotograf www.krojovanebábätka.sk